Jarné slniečko vylákalo von mnoho cyklistov. Nie každý z nich má však vek a kondičku na to, aby brázdil kopce a prechádzal desiatky kilometrov. No ak má podporu v podobe elektromotora, dokáže jazdiť zarovno s výkonnejšími. Vývojári však prišli s ďalším modelom bicykla, ktorý dokáže byť hybridný. Jeho elektropohon sa dá totiž kedykoľvek z bicykla odobrať, čím pomôže vytvoriť tradičný dvojkolesový stroj. Elektrický bicykel Crau je určený na rekreačnú jazdu a môže sa pochváliť pohonným systémom Fausivation. Ten sa skladá z lítiovej batérie a elektromotora, ktoré sú osadené do konzoly v spodnej trubke rámu bicykla. Obe jednotky sa pritom dajú z konzoly ľahko odstrániť, ak si chce používateľ užiť jazdu na odľahčenom bicykli bez elektrického pohonu. Pri použití súpravy Fausivation môže jazdec prepínať medzi tromi úrovňami elektrickej asistencie šliapania do pedálov. Plne nabitá batéria poskytne dojazd do vzdialenosti približne 80 km, pričom zabudovaný stĺpec LED diód zobrazí aktuálny stav jej nabitia. Sprievodná mobilná aplikácia zasa zobrazí jazdcovi ďalšie informácie, ako je aktuálna rýchlosť či kadencia šliapania do pedálov. Spoločnosť Ample vyvinula systém založený na modulárnej architektúre batérií, ktoré umožnia existujúcim elektromobilom ľahkú výmenu batérie prostredníctvom automatizovanej stanice. Po odstavení elektromobilu na platformu stanice sa spustí automatizovaný robotický proces, ktorý vyberie vybitý modul batérie a nahradí ho 100% nabitým modulom. Celý proces pritom trvá menej ako 10 minút. Vybraté moduly sa potom nabijú a uskladnia, kým nebudú opäť namontované do ďalších elektromobilov. Automatizovaná výmenná stanica je navrhnutá tak, aby sa dala ľahko postaviť, pričom plošne zaberie len dve parkovacie miesta. K dispozícii by mali byť tiež solárne a veterné zdroje, ktoré zredukujú záťaž na elektrickú sieť.